Mechanické hodinky nie sú zďaleka dokonalým náčiním na meranie času, ale vedia ti dokonale pripomenúť rôzne životné momenty. My ľudia sme raz takí, hromadíme doma sentimentálne ladené predmety alias lapače prachu, aby sme si pripomenuli krásne miesta, dôležité momenty, alebo ich máme ako symbol úspechu. Náramky, prstene, trofeje či obyčajné kamienky a samozrejme hodinky. Ak jedný chceš, sleduj celé videjko a dozvieš sa viac. Keby mi v minulosti kto si povedal, že sa raz dopracujem k tomu, že budem nosiť Rolexy ako každodenný nástroj, neveriacky by som sa pousmial, lebo tento kúsok patrí k mojim každodenným veciam, ktoré nosím so sebou a používam. Čau, toto je kanál Weekend P2 a Rolex Oyster Perpetual 39. Hodinky, ktoré mám ako nástroj a zároveň predmet, čo mi má pripomínať, že aj také tie menej dôležité sny sa vedia splniť, keď mákneš a máš trochu šťastia. Keď som bol menší, fičal totiž taký trápny vtip, ako pán v Poršátku zastavil pri krajnici, otvoril dvere a bum! Kamión mu ich odtrhol, pán vystúpil, začal nadávať, že má zničené auto a okolo idúci na neho, ale páne, čo tam po dverách, veď vám odtrhlo ruku a pán, že pre Boha, moje zlaté Rolexy. Haha. No, chcel som byť taký pánko, ale hlavne s rukou, aj s Poršátkom, ktoré má dvere. No a prešla istá doba, priority sa zmenili a môj vkus sa zmenil niekoľkokrát. Jeepa mám občas schválne bez dverí, žlté zlato zatiaľ stále nemám v obľúbe, z hodiniek sa stalo hobby. No a značka Rolex zažila taký hype, až sa stala prakticky nedostupnou. Už sa to trochu spamätáva, no ale aj tak. Keď ti niekto dobre poradí a niekto zase dlží veľkú láskavosť, ide to aj bez drístov o čakajúcej listine, aby si nepreplatil nové Rolexy oproti cene na pulte. Model Oyster Perpetual 39 som krásne prehliadal a to bola veľká chyba. Keď sa povie Rolex, predstavíš si Daytony, Day-Date, GMT Master, Submariner, alebo chceš aspoň Datejust. Pozeráš Formulu 1 a ešte z čias, keď si bol malý chlapec, si pamätáš zákruty lemované nápismi Rolex. To je sila tejto značky, z ktorej ťaží v posledných rokoch, ale základy má niekde inde. Dobrý marketing bol stále súčasťou Rolexu, aj v časoch, keď vyrábali v podstate len účelové odolné hodinky, ktoré by ťa mali prežiť. Nemali to byť fancy, show-off kúsky, nie. Išlo čiste o funkciu. Dnes, keď chceš funkčné hodinky, nech sa páči, skús, čo si smart, ale keď to máš v hlave nastavené ináč, asi osoba poškuľujúca po kajmanoch s manuálom, lebo na mechanike je skrátka čosi úžasné, bang, a OP39 zrazu dávajú perfektný zmysel. S čiernym alebo bielým ciferníkom sú to geniálne hodinky, ak chceš alebo môžeš mať iba jedny hodinky a chceš niečo každodenné, športové a zároveň aj elegantné. Pasujú skoro ku každému outfitu a tým pádom ku každej príležitosti. Taký absolútny allrounder. V roku 2020 ich prestali vyrábať a nahradili ich 41. A tie sú už veľké na chudé ruky, ako mám ja. A s indexami naviac sa už trošku stráca aj ich decentnosť. Celkovo sa Rolex v posledných rokoch zväčšoval, odklonil od svojich základov, ale veď je a bol to predsa stále iba biznis. OP39 sú hodinky a nič viac. Nerezová oceľ, COSC certifikovaný automatický kaliber 31-32, má presnosť chodu plus minus 2 sekundy za deň. Rezerva chodu je 48 hodín. Presne to, čo chceš, keď ich v piatok zložíš z ruky, v pondelok ráno budú stále tikať, vezmeš ich, raz za mesiac si doladíš správny čas. Priemer je, ako názov napoveda, 39 mm, výška zase 11,2 mm. Kličko zafírové a vodotesnosť do 100 metrov. Takže spokojne môžeš na dovolenke skočiť do mora a zaplávať si. Nemusíš sa až tak bať uložiť ich pri elektronike, pružinka je z antimagnetického parachromu. Je to skrátka taký mechanický hodinkový tank na každý deň. Čo sa dizajnu týka, už ako som spomenul, sú to hodinky a nič viac. Dali sa kúpiť v rôznych farbách, ale iba čierne a biele majú na každej hodine okrem 12, kde je známa korunka, vložené 3D obdĺžnikové indexy. Indexy a ručičky sú vyrobené z 18-karátového bieleho zlata a je na nich nanesená luminiscenčná farba. Áno, je to síce N3 model od Rolexu, ale aj tak dostávaš hodinky poskladané rovnako precízne a v rovnakej kvalite ako top kúsky z ponuky. Na tom stojí meno značky Rolex. Výrobný štandard je veľmi vysoký, zložitosť kalibru a cena použitých materiálov je ale čosi iné. Nie je to pre mňa šperk, je to každodenný nástroj. V práci potrebujem skoro v kuse odratávať sekundy a non-stop tikajúca ručička v kombinácii s výraznými indexami sú pre mňa
prehľadný ideál. Plus je to predmet, ktorý ma vie v istých momentoch nakopnúť, lebo keď som to raz dokázal, tak to dokážem znova. Preto mi na oceľovom púzdre a náramku pribúdajú vlásky a decentné škrabance každým rokom. Preto týmto hodinkám narastá oveľa viac hodnota sentimentálna, než hodnota vyjadrená v eurách. Lebo boli tu časy, kedy stáli viac než dvakrát toľko oproti ich pôvodnej sume. Choré, ale poteší, že to nie je ako s autom, kde jazdené stráca na cene, ale naopak. To ale neznamená, že máš teraz vybrať úspory z banky a kúpiť si hodinky, lebo hneď zarobíš. Je fajn, keď sú hodinky hobby, alebo majú pre teba osobnú skrytú pridanú hodnotu. Alebo majú iba fungovať a ukazovať čas. Alebo ich chceš zachovať pre nasledujúce generácie ako pamiatku. Nevidím nič zlé ani na tom mať hodinky, lebo sa chceš ukázať, že na to máš a fakt nevieš čo s peniazmi, alebo všetko toto skombinované dokopy. No a ja rád takto dristam o hodinkách, lebo je to radosť. A keďže mi sejka z minulého dielu až takú radosť nerobia, rozhodol som sa ich niekomu darovať. A využiť to hneď ako reklamu na tento kanál. Takže napíš do komentu chcem hodinky, zdieľaj video a keď bude mať kanál 2000 odberateľov, niekomu ich len tak pošlem. Teda najprv ti odpíšem na komentár, aby si mi poslal adresu a tá adresa nech je slovenská alebo česká. Za pochopenie ďakujem. A to je na dnes všetko. Na budúce to bude zase asi nejaké auto, alebo motorka, alebo nejaká túra. Uvidíme, čo prinesie víkend. Čau!